ústa boli, hej? Áno. Ústa a bosk bolo podané. To už bolo ovo? Slina! Odmací. A toto už nezastavíme. Prečo není gong, že sme uhádli? Ja to už nerozumiem tiež. Kde je gong, že sme uhádli? No čo to je? Že vraj to nie je fér. Môžeme to prezradiť. Nemôžem hrať ďalej, keď to nebolo fér. Lebo sme féroví hráči. Akože kľudne nám môžete odpočítať. Neviem, diváci videli, čo, ako my videli. Jasné, aj hovorí, že... Ale čo urobila, ja vypadla vôbec jej slina, normálne, ja, vypadla jej slina. Úplne... Tak som sa na to... spontánne. Hej, hej, tak mimo voľne. Chcela som to povedať. Mimo voľne vypadla slina, Zuzi. Ešte šťastie, že to nebol zub. Alebo oko. Možné číslo, Zuzi. Ja som tak strašne chcela ten jeden bod, že ma to dohnalo k podvodu. Pardon,